Každý stavebný materiál má svoje špecifika a pri jeho použití treba dodržiavať určité stavebné postupy. V dnešnej záhrade dominuje kameň. Práca s kameňom je ale pomerne náročná a preto realizáciu rozdelíme do dvoch dní. Prečo Lenka vybrala práve kameň a ako sa s touto výzvou popasuje náš realizačný tím, sa dozviete už o chvíľu. Dnes budeme z lomového kameňa vytvárať vyvýšené záhony. Z andezitu Robo s týmom zasa vyskladajú spevnenú plochu pred, ale aj za domom. Okrem andezitu a iných druhov kameňa si povieme niečo aj o základnom delení zeminy, jej vlastnostiach, ale aj o tom, ako ju vylepšiť. Dobrý deň, Katarína. Ahoj, Lenka. Dobrý deň. Ahoj. Tak aký je príbeh tejto záhrady? Vyzerá to tu, že ešte ste tu predtým nemali záhradu, takže asi je to vlastne vaša prvá záhrada, ktorú tu zakladáte na tomto mieste. Áno, vlastne my sme sa minulý rok v decembri len nasťahovali. Dom už máme viac menej dokončený a manželov sen bolo, aby sme čím skôr mali teda aj záhradu, aby sme si to tu mohli naozaj naplno užívať. Lenka, aké bolo zadanie od Kataríny v tejto záhrade? Zadání bylo zahradu zasunout tady do toho prostředí, jaký tady je. Máme tady potok, máme tady jahličnaté stromy, takže přírodní zahrada, chceme mít sezení ve stínu. Pro Elišku jsme chtěli nějaký prostor na hraní, hojdačku, nějaký bazének, aby jsme měli, tatínek ten si zase přál, aby měl kde cvičit. A protože potřebujeme zachovat ty výšky, tak jsme se rozhodli pro kamennou zahradu. Katarína, jako proběhl vznik tohto návrhu? Mali jste už vy představu, že tu budou kamenné múriky, alebo s tím přišla Lenka? Nemali jsme představu o kamenných múrikoch. Moja představa byla, že toto by byly také drevené hrantíky na okolo. Vlastně manžel dorábal tento nižší schodík. A keď prišla Lenka, tak nám tú predstavu celú ako zbúrala, ale priniesla taký nový, dobrý vietor do tej záhrady a zároveň ako dali sme jej nejaké noty, čo sme povedali, že by sme tu chceli mať, pokiaľ ide o bylinky a nejaké také kriky, kde dcera dojde a môže si dobkať priamo. Treba ale povedať, že táto záhrada naozaj, čo sa týka tej prípravy a vôbec stavby týchto kamenných múrikov, je dosť náročná na tú prípravu. Takže dnes ju neodovzdáme, dnes sa budeme venovať naozaj len tým terénnym prácam a tej stavbe z kameňa. Tešíme sa, bude to napínavejšie. Lenka, takže sme v zadnej časti záhrady za domom, čo budeš tu nariešiť? Máme tady tři úrovně. Máme terasu, chodník, máme domeček, máme tady zvuk potoka. Terasa zůstane zvyžená nahoru, abychom ošetřili od vody, aby nešla voda nikdy do domu. A od téhle úrovně budu táhnout andezitovou plochu. Z tohto terénu se bude odeberat? Z tohle terénu trošku odebereme. Zůstane nám tento roh, jak vidíš, terasa je vyvýšená, máme tady zvýšený ten obrubník, tady zasázím nějaké rostliny, aby jsem se této nerovnosti zbavila, takže ta rostlina vyběhne nahoru na ten chodníček a tato plocha bude nová plocha na sezení. Protože když se podíváš tady na tu terasu, kterou si domácí udělali, na sezení jim zbývá jenom tenhle ten kus, protože ta komunikace vždycky musí zůstat volná, že jo, nemůžou lézt přes stoly, proto jsme se s domácíma dohodli, že tady vznikne ta další andezitová plocha. Máme tady od potoka, vlhko, stromy tady dělají stín, takže v létě, když je úpek, tak je tady úplně božsky. A tady v této části, kde jsme, do toho andezitu budeme prosívat trávu. Že v té zadní části je to prosypaný štěrkem, tady se dostáváme už do přední části, takže andezit se bude ztrácet v trávě, protože tady už máme travnatou plochu. A vlastně trávník v této části se bude vysívat? Jenom v tom andezitu, v ostatním bude položený koberec. Tady v tuto úzkém záhonku, kdyby jsem to ponechala, tak bych musela rostliny sázet vedle sebe a udělala bych jim jenom živý plutek, jenom ohraničení plutkem tu terasu. Tak jsem se tady rozhodla, že půjdu do prostoru s kamennou zítkou, celý to zvednu nahoru, tento prostor na úroveň terasy a rostliny budu sázet nahoru. Takže když budou domácí sedět na terase, tak ty rostliny budou mít krásně v úrovni té židličky a budou si připadat jako v zahradě a ne na vyvýšeném pódiu, kdy jim ta zahrada padá dolů. Leni, ten zvýšený záhon vlastně bude pokračovat aj do této předné části zahrady? Bude pokračovat na roh domu
A tady v rohu bude užitková zahrada, kde si domácí budou pěstovat jahody, rybízy, grešle, bylinky, že to budou mít krásně z té terasy, ale ne na první pohled, je to trošku jakoby zastrčený. Vidíš, tenhle ten roh je mimo pohledovou zónu. A potom cez trávník se dostáváme vlastně už do této úplně prednej části. Tu si navrhla čo? Tady bude andezitová plocha, která bude na štěrku a bude na bazén, na trampolínu, takové hrací centrum pro děti. A zadní část bych sem chtěla zvednout, protože zvedáme okolo terasy, tak i tady okolo andezitové plochy. A tady udělám jako takzvanou rozpílenou skalku, kdy budeme brát veliký kameny, postavíme je tady a budeme to zavážet zeminou. Já doufám, že se to stihne, lebo je to naozaj velmi veľa práce a myslím, že chalani už jsou nachystaní. Viděla jsem, že i kameny jsou navozené, tak myslím si, že mali bychom se dát do práce. Dnes sme si na pomoc prizvali silného pomocníka, ktorý nielen uľahčí, ale aj urýchli prácu s hlinou, štrkom a kameňom. Po stiahnutí časti zeminy sa chlapci hneď púšťajú do budovania vyvýšeného záhonu pri zadnej terase domu, na ktorú bude nadväzovať spomínaná spevnená plocha. Robo, v zadnej časti záhrady nám už vzniká teraska, ktorú tu Lenka navrhla práve kvôli tomu, že táto terasa pri vlastne východe na záhradu je pomerne malá. Na čo si dať pozor, keď by si chcel niekto takúto terasu spraviť doma? Dôležitá tá príprava toho podkladu. Tu na Lenka zvolila takú jednoduchšiu variantu, že sa to bude vlastne robiť do štrku, aj špárovať sa to bude s tým štrkom. Tá samotná práca je o niečo rýchlejšia oproti suchému betónu. Na takéto použitie, čo oni potrebujú, je toto úplne dostačujúce a v tomto prípade, ak by si to chcel niekto robiť aj sám doma, je to jednoduchšie v tejto variante do tohto štrku. Ako postupovať pri príprave toho podložia? Tým, že je tu dostatočná hrúbka, riešil som to zhruba na takých 10 cm, plus teda samotný kameň. Štrk, ktorý používame, táto 4-8, taká ideálna si myslím, už hrubší je väčší, už je to také trošku ťažšie na to osadzanie toho andezitu. A má to byť lámaný štrk, áno? Má to byť lámaný štrk, lebo vlastne keby to bol taký gulatý riečný štrk, tak nezakusne sa ten kameň do toho štrku tak, ako by sme potrebovali. Vždycky je to lepšie do takéhoto lámaného, no sa to vlastne ukotví tým, že sa to aj zašpáruje. Tak keď sa ten kameň položí, osadí sa na svoje miesto, tak už potom tam drží. Vy ste vlastne tu použili lomový kameň na stavbu týchto zvýšených múrikov, ktorý vlastne bude použitý aj ďalej v ostatných častiach záhrady. Lenky návrh pracoval s týmto kameňom. Farebne sa nám takisto hodí, takže tým, že toho pôjde veľa, tak sa zvolila táto varianta. Akože teraska sa nám dosť zväčšila. A všimla som si, čo som vlastne z toho plánu nevidela, že sa ten terén dvíha s tou terasou k tejto pôvodnej teraske. To byl záměr, aby jsme měli z té terasy akorát na jeden schod se dostat na úroveň toho chodníčku, toho andezitu. Páči se mi, jak to plynule vlastně prešlo, je to naozaj velmi pěkně urobené a ten kameň v podstatě to ponuka. Můžeš si s tím víc pohrát, ten kameň dovolí spoustu věcí, i tyhle ty nerovnosti, protože je to přírodní materiál, tak ten kameň nikdy není rovný. Tady si všimně, jak Roman krásně staví ty kameny, jak si musí dát pozor, jak to natáčí, jak každý ten kamen je jinak říznutý, seknutý, takže on si musí s tím pohrát, aby to mělo nějaký jako smysl. V tomto městě se nám ta terasa jako keby zúžila do chodníka. Vlastně tímto způsobem chceš jako designovo prepojit tuto zadní část s tou prednou, kde už budeme mít trávník. Ten plný chodník vyšpárovaný by tady v té travnaté ploše působil moc tvrdě, takže budeme jenom špárovat travnatým semenem, bude to jakoby v trávě, krásně potom budou projíždět a dosekávat to. Robo, prosím tě, ten chodník bych potřebovala zúžit tak na 50 cm a abys mi ho tadyhle navedl k té brance, takže na 50 a tady skončíme se štěrkem, jo? My si to len podsypeme to zeminou, uložíme si andezit a potom se to vlastně zasype, zašpáruje se to zeminou a do toho se potom preseje to, alebo už jak se dohodneme. S Lenkou sme sa vybrali na miesto, kde sa kameň nakupuje, aby sme si povedali niečo o tom, na čo ho môžeme v záhrade použiť a ktorý kameň sa na čo používa. Takže Lenka, ako ty zvykneš používať kameň vo svojich návrhoch? Záhradu, kterou dneska děláme, tak tam používáme kameny, ze kterých stavíme skalky, zítky, pak další kameny budou zásypový do těch skalek a které jsou pochozí, šlapákový.
Pak je možný ty velké solitérní kameny dávat do jezírek. Tam si musíme dávat pozor, aby to byl kamen, který vodu nijak neoživuje dalšíma minerálama. A pak můžeme velké kamenné bloky používat jako schody, buď jsou už opracované, anebo v přírodním tvaru, který tam natáčíme do toho schodiště. Tady stojíme u andezitu. Tento máme vlastně na naší zahradě dnešní. My máme větší bloky. Tento kamen, tak ten bych používala do betonu, kdy se bude ta plocha špárovat. Vidíš, je to malinký jako dlaždice. A kdyby jsme to dělali, tento malý kamen, metodou, jako to děláme my, pokládání do štěrku, tak by se to houpalo. My potřebujeme veliký bloky. Takže tento drobný kamen jedině do betonu a špárovat. Tady máme i do ty velký kusy, které jsme používali dneska na zahradě. Ano. Tady, když se podíváš, jakou tloušku mají, tak je vždycky třeba používat tyhle z ty hrubý a oni i lepší drží v té zahradě. A ty jsi vzpomínala, protože se to bude škárovat nějakým jemným takým prachom. Aby se spojili, aby to vypadalo jako kompaktní chodníček. To chci kvůli tomu to špárovat, ale jinak je třeba vybírat šlapákový, aby se na to vešlo chodidlo aspoň. Vápenec. Jak vidíš, tady máme kamen opracovaný. Toto naozaj vyzerá jak nějaká dláždice. Používá se to místo dlažby, když chce někdo terasy z přírodního kamene, nejenom na podobeniny. Leni, ale vápenec nie je moc krehký, alebo nie je moc jemný na to, aby byl použitý na dlažbu? Stále pracuje, má tendence se odlamovat. Tady zrovna vidíš, jak vypadá v přírodním stavu. Ten byl opracovaný, pěkný, nabírá vlhkost, láme se. Hned vedle máme porfír. My se zase dostáváme do fialova, to chytá odstín a ten už by se nám do té zahrady hodil. Když bychom chtěli mít něco jiného než andezit, tak tento by se hodil, ale zase tady je na něm vidět, že zrovna ne tento, protože jsou to malý platní. Rozdíl mezi porfírem a andezitem je, bych řekla, hlavně v té barvě. Ten andezit je tmavý, tohle to nám chytá takovou tu do fialova barvu, ale v tvrdosti je si to podobný. Zo zadnej časti sa aj s andezitom presúvame dopredu, kde už Roman vytvára kruhovú spevnenú plochu, ako inak z andezitu. Ten kruh vyzerá naozaj fantasticky. Ako to dosiahnuť, aby ten kruh mal takýto krásny tvar? To je chlapců šikovností, kdy skládají a hledají kameny, které by se přesně hodily do toho kruhu. Tou hranou je dávají přesně, aby ten kruh tvořili. Dostala jsem od majitelů zadání, že chtějí mít na zahradě bazén. Kdyby stavěli bazén na trávník, tak ten trávník tam už nebude, zbyde tam jenom takový to vypálený žlutý kolo. Pokiaľ umiestňujete nafukovací bazén na kamennú plochu, je dobré ho podložiť nejakou zmekčujúcou textíliou, aby sa nepoškodil. V dnešnej časti prerábky vlastne nemáme s Lenkou ako byť nápomocné chalanom, tak ja im pomáham iba tak, že zametám štrk, ktorý sa používa na vyšparovanie kamennej plochy. Je to vlastne úplne jemnulinká kamenná drť s frakciou 0 až 1 mm. A chceme, aby sa dostala naozaj poriadne do všetkých týchto špár a vytvorí tým jednoliatú plochu, ale potrebujeme ju tou metlou takto z jednej strany na druhu dovtedy presúvať, kým sa všetky tie škáry nezaplnia. Potom ju dáme vlastne z tej plochy preč. Plochu zalejeme vodou, ktorá vlastne pomôže tej kamennej drti sadnúť viac pomedzi tie kamene. A tento postup zopakujeme. Tým vlastne dosiahneme, že čo najviac tej drte sa nám dostane pomedzi tie kamene. Lenka, na tejto záhrade sa robili naozaj veľmi rozsiahle terénne úpravy a robili sme tu aj navážku. Tady sme dělali navážku, abychom vyrovnali terén, ale jinak se zlepšuje půda hlavně pod rostliny a pod trávníky. V podstatě je to poměrně běžná věc, že při těch novostavbách se ta návažka musí robit. Většinou tam stavebníci zanechávají suť a jiný stavební odpadový materiál. Pod velké rostliny solitérní tak dáváme černozem, vykopáváme velikou jámu a vysypáváme to okolo toho a ta rostlina
ten začátek má v té kvalitní půdě a pak těma drobnýma kořenama se chytává už tej horší. Leni, hovorila si o výměně zeminy pod solitérné rostliny. Co se děje v případě trávníka? Většinou pod trávníky tak dáváme zeminu, která je černozem, je odlehčená, písčitá, trávníky nemají rádi rozhodně jílovitou půdu. Takže ta navážka pod trávník, speciálně pod koberce, tak je vždycky. Ta výška té navážky je okolo 10 cm. Pro trávníky není dobrá jílovitá půda, je lepší zlepšovat přidáním písku. Je fakt, že ta pěščitá půda má aj nějaké nedostatky. Hlavně nedostatkem je hlavně, že neudrží vodu. Tím, že ta voda stále odtěká preč, odtěkají s tou vodou aj živiny. To znamená, že ty rastliny treba neustále hnojit. Čo je napríklad pri tých trávnikoch, keď je tá piešitá zemina v celom profile, je to problém. Ale zase sme na tom lepší, než když máme jílovitou púru na zahrade. To je úplne zlé. To je ta nejhorší varianta, která se nám může na zahradě stát. Ona je taká mázlavá, keď je mokrá. Dobre drží vodu, ale naozaj má minimum vzduchu v sebe. A rastliny potrebujú vzduch aj pri koreňoch, takže je to naozaj problém. A teď to máme ešte ve stavu, kdy tu jílovitou půdu máme mokrou. Ale když je to suchý, tak to udělá prostě škraloup, který se naláme a je to takový, jako bychom betonovali. Velakrát lidé robí vlastně tu chybu, že ještě ty rastliny polievají, protože ty rastliny zvednou, mají zožlutnuté lístky, oni si myslí, že vlastně trpí nedostatkem vlahy a ještě jich víc polievají, čím je ještě víc utopí. Ale máme tu aj takúto peknú hlinitú zem, je to najlepšia záhradnícka zemina a ten, kto ju má na záhrade, môže byť skutočne šťastný, že sa mu toto podarilo, takúto záhradu si zohnať. A možno je aj dobré, keď si ľudia chcú kúpiť nejaký pozemok a chcú tam pestovať niečo, zistiť si, že aká tam tá zemina je. Poptať sa sousedu, co to je za oblast, pretože už z toho, co tam bylo dřív, jestli to je záhorí, kde je zem písčitá, nebo dál, kde byly nejaké bažiny, pole, kde se pěstovalo, kde byly vinohrady, tak to už jim může napovědět, jaká zem se tam bude nacházet. Pěščitu půdu rozeznáme ľahko, má naozaj velký obsah písku. Jílovitu rozeznáme podle toho, že keď ji takto stlačíme, dá se krásně vymodelovat. A tuto krásnou hlinitu zeminu rozeznáme podle toho, že my ho sice vieme stlačiť do nejakého tvaru, ale ta gulička sa nám neudrží, ona je taká drobivá tá zem. Ideálne je, keď má hlinitá pôda rovnaký pomer piesku, ilu a prachu. Samozrejme, mala by obsahovať aj organický materiál, čo vlastne sú živiny pre tie rastliny. Vtedy vieme, že tie rastliny dostanú všetko, čo majú a nepotrebujeme ich nejak dodatočne hnojiť alebo striekať, lebo vtedy sú tie rastliny naozaj silné a odolné. Máme tu kompost, máme tu rašelinu. Ako by si postupovala, keď máš treba ilovitú zeminu, ako to spraviť na tvojej záhrade? Nebudeme odebírat z celé zahrady nějakých 80 cm, který bychom potřebovali pro tu zahradu. Když by som chtěla pro užitkové rostliny, tak bych dělala, když bych měla jílovitou půdu, vyvýšené záhony. Tam dáváme kompost, zeminu, kterou proto potřebujeme. Určitě kompost by nemal chýbať v žádnej záhrade, nielen teda v užitkovej, ale v okrasnej, lebo kompostom si dokážeme krásne tú zeminu vylepšiť, či už ju máme teda hlinitú, ilovitú alebo piesčitú. Každá zemina určite rada príjme kompost a tie rastliny budú za to vďačné. Ja teda sa priznám, že ráda používam zahradnický substrát, ktorý je pytlovaný. Mám k tomu takovej dobrý vztah kvôli tomu, že vím, že ten zahradnický substrát pytlovaný je zemina, ktorá je propařená pri vysokých teplotách a nejsou tam žiadny plevele, nejsou tam žiadne choroby. Na vyľahčenie pôd môžeme použiť aj rašelinu, ale treba myslieť na to, že ona neobsahuje živiny, takže budeme musieť dodať tak či tak aj živiny v podobe kompostu alebo nejakého hnojiva. Dobrý deň, dnes by som vám predstavil záhradné náradie, ktoré v podstate vieme rozdeliť do dvoch väčších skupín. Prvou skupinou náradia je tzv. Jednodruhové náradie, kde každý kus náradia nám slúži na jeden konkrétny účel. Väčšinou toto náradie sa používa skôr na ťažšie typy pracovných pozícií, kde nejaký spoj by mohol byť viac namáhaný a nemusel by byť taký trvácny. Každý typ tohto náradia má špecifické určenie, k tomu má podmienený výber materiálu pre vedenia celého náradia. Výhodou tohto náradia je práve tá nenáročnosť, a hlavne finančná. Nevýhodou tohto náradia je to, že nám zaberá viacej miesta. V rámci toho vymeniteľného náradia sú rôzne typy rúčok, buď majú pevnú dĺžku,
alebo sú rúčky nastaviteľné, kde si vieme nastaviť dĺžku rúčky vzhľadom na to, že sa potrebujeme dostať do väčších výšok, do korún stromov, bez toho, že by sme potrebovali rebrík. U samotných nadstavcov do tohto kombisystémového náradia, tak tam v zásade máme typy náradia, ktoré sú určené na údržbu pôdy, na starostlivosť o trávnik, na starostlivosť o stromy. Systém uchytenia jednotlivého náradia do násady je veľmi jednoduchý, to znamená, že každý typ rúčky a každý typ náradia má rovnaký spôsob uchopenia. Je to šesťhran, ktorý sa nasunie do rúčky a len sa zaistí poisťovacou skrutkou. Zvlášť máme starostlivosť o trávnik, to znamená, že rôzne typy hrabiel na vyhrabávanie lístia, na vyhrabávanie pokosenej trávy. Starostlivosť o pôdu, kde máme iný typ hrabiel. A čo sa týka obrábania pôdy, tak rôzne typy motičiek podľa toho, že či potrebujeme len rozrušiť pôdny prísušok alebo pôdu prekypriť do väčšej hĺbky, alebo potrebujeme z pôdy odstrániť napríklad prerastajúcu burinu. Bežne v domácnosti principiálne stačia dva typy násad, ktoré sa používajú. Treba si zvážiť, aký typ práce s týmto náradím budem vykonávať. Na ťažšie práce, v prípade, že máme väčší počet stromov, kde potrebujeme pracovať vo výškach, buď prerezávku stromov, alebo zberať ovocie, tak tam je potom výhodné použiť teleskopické násady, ktoré si jednoducho nastavíme na takú dĺžku, ako potrebujeme a nemusíme používať rebrík, čo je aj v podstate z pohľadu bezpečia výhodnejšie. Každopádne toto kombisystémové náradie, vstupná investícia je vyššia, pretože kupujeme aj násadu, aj nadstavec. Každopádne už v budúcnosti si dokupujeme len ten typ náradia, ktorý potrebujeme pre daný účel. Vidím, že múrik nám pekne rastie. Robo, Lenka spomínala, že vlastne ten múrik ukladáte na sucho, do hliny. Áno, na sucho. To znamená, že ako postupovať, keď takýto múrik si chceme postaviť? Ukladá sa to v podstate klasicky na sucho. Spraví sa jedna rada a vyplní sa to zeminou. Sa to potom, ako pri murovaní, ako keby sa to prekladá, viaže sa to, aby tie kamene držali. Samozrejme, tá výška není nejakým spôsobom neobmedzená, treba dať samozrejme pozor, aby sme to všetko mali o čo opreť. Mohli by sme vyriešiť teraz túto skalku, ktorú máme na finál, tú priestorovú. Takže iba povedz, že kam máš pláne dať tie šutre veľké? 4 tady do tutoho oblouku a 2 na tuhle tu stranu, jo? A potřebovala bych je, aby si je dával blíž k té andezitové ploše. A on ide tak, že iba ho musím to odhádzať, ne? Aby si to chceš to dať na rovinu a potom okolo obsypať, ne? Ja si čuječe myslím, že ho dáme tadyhle takhle. Ferko, skús ho jenom tadyhle vrznout, on môže byť nakřivo, Robo. Dobre, ja ho iba tak trošku vyrovnám. Ale víš, co by sme mohli udělat? No. Takhle, kdybyste mi ho takhle, že tuto opravdu bude... Tak? Jo. Tadyhle ho zapíchni touhletou jako sem. Tak to ano. A takhle, Ferko, ještě takhle ho. Tímhle s tím, aby jsme byli na... Jo. Teda manipulácia s těmito obrovskými kameňmi vůbec nie je jednoduchá. Robo, koľko asi takéto kamene vážia? Tak to najväčšie má určite aj 200 kg. To sú akože poriadne, poriadne váhy. Skalka je v podstate štruktúra, ktorá sa často vyskytuje v záhradách, alebo ľudia ju chcú mať v záhrade, ale veľakrát, keď si ju sami založia, tak potom sú nespokojení s tým výsledkom. Ako teda postupovať tak, aby to vo výsledku bolo pekné? Většinou sa skalka dělá tam, kde máme nejakou výškovou nerovnosť, takže sa skalka dělá do nejakého svahu. Tam bych řekla, že asi lidi nedělají příliš chyb, protože ta skalka pustí do toho, že ukládají kameny a mezi to budou dávat rostliny a je to zasypaný štěrkem a nebo zeminou. Horší je, když si lidi vymyslí, že udělají skalku na rovině. Pak teda navezu zeminu, udělají tam takhle tu hromádku a tu hromádku na povrchu pokladou kamenama, takže to vypadá jak hrozinky na dortu. Ty kameny teďko máme naházený a my okolo toho budeme sypat zeminu a tvarovat. A to by lidi měli taky dělat, že
položí si kamen, najdou ho tou lepší stranou, zeminou vytvorují nějaký horizont a mezi ty důlky tak se bude sázet. A pak prosypaná mírným štěrkem. Ty skalničky mají rádi, že většinou sucho, takže je to spíš taková pískovitá zemina a štěrk okolo. To znamená, že pokud chceme založit skalku tímto způsobem, potřebujeme naozaj takéto velké kameny? Nepotřebujeme. Klidně si můžou mít i menší kameny, které odnesou v ruce, ale je třeba je když tak sestavovat k sobě a dělat skupiny těch kamenů, mezi to sázet, volná zemina, nějaký větší keříček, skupinka, skalničky. I s malýma kamenama můžeme udělat krásnou skalku. Hlavně zabudovávat kameny do zeminy a nenechávat je na povrchu. Tuto vlastně okrem těchto velkých kamenů budou ještě menší kameny, alebo to už je takto finál, co se týká kamenů? Pro mě tohle to bude finál, protože já v této moderní skalce, v rozptýlené skalce, jak tomu říkám, protože je udělaná na rovině a jsou použitý jenom velký kameny, budou sázet především velký rostliny. Takže žádný drobný sem nepůjdou, protože ty by se ztratily. Aj keď sme dnes záhradu nedokončili, výsledok tvrdej práce je jasne viditeľný. Robo s chlapcami vyrovnali terén. Potom prišli na rad vyvýšené záhony a spevnené plochy z andezitu, ktoré sú vyšpárované jemným štrkom s frakciou 0,0 až 0,1 cm. Zadná plocha plynule prechádza do chodníka, no vpredu sme už pripravili kamene na rozptýlenú skalku a ďalšiu výsadbu. Katarína, na dnes sme hotoví. Chalani naozaj spravili všetko, čo sme dnes naplánovali, alebo čo Lenka dnes naplánovala. Máme spravené terénne práce a hlavne tú ťažkú prácu s tým kameňom. Dnes to bolo naozaj veľmi náročné, ale teda záhradu vám dnes ešte neodovzdáme. Ako je tu naozaj vidieť, že sa tu urobil veľký kus roboty, ďakujem všetkým chalanom, aj vám teda. A teším sa z toho, až sa tu vysadia kvietky a teda celé sa to tu pekne zazelenia. Všechny technické věci, které jsem naplánovala, postavení skalek, udělání chodníků a zpevněných ploch, tak to máme všechno hotové. Příští týden nás čeká osazování rostlin, skalek. Máme sice kopec roboty za sebou, ale kopec ještě před sebou a já se velmi těším, jak to bude o týden vyzerať. Aj dnes máme pre vás pripravenú súťažnú otázku. Koľko tón štrku sme použili v dnešnej realizácii? Po A 1 alebo po B 4? Vaše odpovede posielajte formou SMS v tvare SUTAS medzera písmeno správnej odpovede na číslo 7009. Troch výhercov odmeníme predplatným časopisu Tvorivé bývanie a Urob si sám. Na konci sezóny zo všetkých výhercov vyžrebujeme jedného šťastného majiteľa novučičkej kosačky. Dnes to bolo naozaj o veľmi ťažkej práci pre silné chlapské ruky. Chalani sem naozili 4 tony štrku, 7 tón kameňa a 12 tón zeminy. Ja sa ale teším, keď na budúce prinesieme rastliny a tá záhrada sa zazelená a budeme ju môcť odovzdať domácim.